Ahojte, vítajte pri ďalšom videu zo série Urob si sám. Dnes som si pre vás pripravila ukážku takéhoto vzoru. Je to variácia polovičných stĺpikov, ale celkovo veľmi jednoduchá na háčkovanie. Naberanie priadze bude trošku odlišné, ale výsledok bude naozaj krásny. Tu už vidíme, ako sú pekne vzory usporiadané. Ja som si naschvál vybrala takúto priadzu s viacerými odtieňmi, aby sme to videli naozaj takto farebne odlíšené. Priadzu si teda čoskoro tiež predstavíme, čiže tu máme takúto červenú, ktorá prechádza do rúžovej a potom do fialovej. A celkovo je výrobok mohutný a naozaj hrubý. Ako si teda niečo takéto uháčkujeme, to uvidíte v nasledujúcom videu. Takže najprv si predstavíme priadzu, volá sa Twist Stick Yarn. Yarn Steady, má 55 metrov za euro 55. Je to priadza s kombináciou viacerých farieb, či je červenej, fialovej alebo aj takejto rúžovej. Je tu kombinácia s čiernou farbou, ako vidíte. Čo sa týka zloženia, máme tu 100% polyester, je určená pre háčik 4,5. Ja však budem používať háčik číslo 6, ale bude to vyzerať tiež dobre. Čiže začnem s 12 reťazkovými očkami. Takto. Ešte si to tu trošku predpripravím. Čiže prvé 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a to bude šírka, ako bude mať náš výrobok. Vidíme tu túto oranžovú v kombinácii s čiernou, ako som vám už spomínala. Ja si ešte pridám 2 očka na výšku, čiže spolu to budeme mať 14 očiek. A uhačkujem polovičný stĺpik do 3. očka od nášho háčika. To hotovo, čiže tu mám reťazkové očka a tu náš prvý polovičný stĺpik. Teraz si napichnem háčik do tejto slúčky, teda tejto, čo smeruje takto dolu, vyberiem priadzu a týmto mám teda na háčiku 2 očka a teraz zapichnem háčik do nasledujúceho očka. Do tohto naberiem si opäť priadzu a týmto mám teda na háčiku 3 očka a prevlečím priadzu cez všetky 3 očká. Týmto som dosiahla trošku inú štruktúru. Tu vidíme aj túto bočnú slučku, ktorú využijem opäť, čiže napichnem tu znova háčik, naberiem si priadzu, presuniem sa do ďalšieho očka, opäť si naberiem priadzu. A keď mám na háčiku 3 očka, priadzu si prevlečiem takto a prevliekam. Opäť pichnem do bočnej slúčky, naberiem priadzu, pichnem do očka vedľa, naberiem priadzu a keď mám 3 očka, tak priadzu prevlečiem. Postup je odlišný v tom, že pri normálnom polovičnom stĺpiku len priadzu naberám. A opäť napichnem si háčik do bočnej slúčky, potom vedľajšieho očka a keď mám na háčiku 3, prevliekam priadzu a takto pokračujem. Takto. A môžem prevliekať priadzu. Takto to zatiaľ vyzerá a ja budem teda pokračovať a uháčkujem si celý riadok. Teraz tu už mám hotový celý riadok a tu vidíme tieto bočné slučky, ktoré sme vlastne po celý čas využívali.
A ja budem pokračovať s 2 reťazkovými očkami. Prácu si otočím a teda pokračujem rovnako, ako sme si ukazovali. Ale keďže sme na začiatku, robíme si prvý stĺpik klasický polovičný. A ak už nám vznikla táto bočná slúčka, ktorú už poznáme, môžeme pokračovať. A teda napichnem si háčik do bočnej slúčky, potom do vedľajšieho očka a keď mám na háčiku 3 očka, prevliekam priadzu takto a pokračujem. Ja si ešte s vami takto dokončím tento riadok a potom si už ukážeme výrobok po nejakej dlhšej práci. Ako vidíme, tu už aj začína byť trošku priadza svetlejšia, čiže už nám prechádza ako keby do toho druhého tónu alebo druhej farby. A tu vidíme, ako sa nám formujú riadky a sú nezvyčajné, lebo ich tvoria krátke stĺpiky s týmito bočnými slúčkami. A tu už som hotová s týmto riadkom. Ja ešte budem hačkovať ďalej a ukážem vám oveľa neskôr, ako to vyzerá. A tu už prichádzam s updateom, vidíme tu krásnu ukážku vzoru, ako sa nám pekne menia farby. Už sme s klbkom došli aj do iných odtieňov, či ako sme začínali červenou, tak už prechádzame do rúžovej, slabofialovej, až tu už v podstate ku koncu do takej tmavofialovej farby. Vidíme tiež štruktúru týchto vzorov, vidíme tu zreteľné bočné slúčky, ktoré sme po celý čas využívali a je to taká naozaj veľmi pekná obmena krátkych stĺpikov. A ja teda dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, budem rada, ak dáte páči sa mi a prihlasíte sa na odber. A my sa znova vidíme pri ďalšom zaujímavom videu. Ahojte!